ZAPO. Zábava v podcastoch. www.zabavavpodcastoch.sk. Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy a language pomerne často za hranicou. Donesol som, vieš, veľkú zbíjačku, lebo však panel musel som a bol tam oznam napísaný a na ďalší deň, keď sme prišli, tak bol tam druhý oznam, že to si robíte srandu, toto tu ešte nebolo. Ale mne osobne sa nikto nevedel sťažovať zatiaľ takto, Ježiš, ale stávajú sa ročne také veci. Mne sa teraz práve stalo, že dokončovali sme byt v Petržalke a ale čo to mám, to akože, je ten problém, že nemáme gumené vrtáky. Ja. Bolo, pozor, prišla. Neviete vrtať potišie? No jasné. Mám na vrtačke takú tú štelovanie a vieš, že tišie, hlasnejšie si to vytáčam. Ja osobne razím taký názor. Keď raz príde za mnou nejaký sused, robím to vždycky, pri každej stavbe, lebo ja som sa s tým stretol miliónkrát, tak ako náhle príde s tým, že mám, prosím vás, mám ale dieťa, spí mi, ja neviem, od jednej do tretej, vedeli by ste vtedy nejako byť tichšie, alebo proste príde chlapík, robím ponočnej, viem sa s každým dohodnúť. Vieš, proste, keď reálne príde za mnou nejaký človek a príde za mnou milo, pekne, tak ja to spravím. Tak kto si ty? No ja, kto si ty? Dva plešatí lokoti. Ale ja mám šiltovku, na mňa to není vidieť. Áno, ty stále nosíš. Dobre, tak čaute, ja som Rišo. Ja som Bubo, a.k.a. Maťo. Opačne. Alebo Maťo, a.k.a. Bubo. Chceli by sme vás teda sprevádzať takým pekným podcastom o stavbárskej alebo takej činnosti, ktorá sa týka stavbárskeho prostredia. No tak obidvaja makáme proste na stavbách, alebo teda robíme na stavbe už, alebo teda v stavebnom priemysle minimálne, takže cez 10 rokov, ja už možno aj 15, skoro 20 rokov, takže máme dosť skúseností, aj keď sme ešte mladí junáci, tak máme dosť skúseností, o ktorých by sme sa možno chceli nejako podeliť, alebo proste porozprávať všetky tie zážitky. Ako si povedal, 15-20 rokov? No ja 15 určite, kamo. To už si robil nelegálnu činnosť. Čo ti poviem? 10 rokov? Fotroci ma zdierali. No ma jak žito. Poď, teraz ideš na stavbu. Dôležité ešte inak povedať si myslím, že ja robím inštalatérske činnosti, voda, kúrenie, plyn, ale ty sa tváriš, že si odborník. Ja som, sa netvárim. Ale ne. Ja sa venujem hlavne celej stavbe. My rekonštruujeme byty, takže ja som sa tým, síce som vyučený vodár alebo inštalatér, jak ty to isté, lebo ja som ťa naučil základy. Ja som. Áno, však ty si môj stavebný pilier. Tak to bolo, že ja som ťa urobil, ja som ťa urobil som celého ja. Ale Ríša som spravil celého ja. No. Takže ja som vyučený vodár, ale tak venujem sa všetkému. Tým, že mám pod palcom rekonštrukciu celého bytu. Ty si stavby vedúci. Tak. Stavby. Ty si stavby vedúci vo vašej firme. Stavby metúci, či ako veríš. Áno, zmetúci. Zmetúci. A ty si v podstate stavby vedúci vo vašej firme. Áno. Perfektne. A starám sa vlastne o chod celej tej stavby, takže, ale nie len, že starám sa, ja nie som tam taký ten tajtrlíček, čo tam stojí, ale väčšinou tam. Áno, väčšinou tam aj sedí, hrá sa na telefóne. Čo si povedal? Ja sa prefackaj, ty púzerant. Ale však netreba si oddychnúť, ja ťa chápem. Máš toho veľa. Tá, čo mala tých psov, no. Tak ona mi začala, lebo však toto tam bola tá potička, tak ona mi začala vypínať ističe. Lebo ističe v bytoch sú na chodbe. Tak ale vidíš, aká šikovná žena vie, kde sú ističe. No počkaj. Vieš, koľko žena vie, kde sú ističe. Vyplám ističe, išiel som si zapnúť. A potom mi, že vypla ističe a stála tam. A ja hovorím, že pani, posunte sa, že nevypínate na ističe, zavolám na vás policia. To nie, to ja zavolám na vás, blablabla. Hovorím, tak jak tam stála, tak som ju tak akože išiel potlačiť za rameno, že posunte sa, vieš, ale tak staršia teta, nebudem ju nejak násilne nejako búchať alebo niečo také. Ale len ona, dotkni sa ma ešte raz a to život mi vyplatí dôchodok. Vieš, ale to si pamätám niečo také, že vzniklo, že to sme ešte robili tedy spolu, hej. Áno, že proste to čo rozprávaš. Čiže robili sme byt. A ja som v jeden deň išiel prerábať radiátory, čo tam majú v byte. Uh-huh. Tak som si proste odrezal trubky, lebo zákazník to chcel zasekať do steny. Mal tie radiátory klasické, vieš, jak sú v Petržalke, že proste viditeľné trubky. Jasné, áno, ale viditeľné trubky. A tie trubky chcel zasekať do steny. Tak sme to proste obsekali, odrezal som trubky a idem to, že zasekať do steny. Ale samozrejme, že som to nestihol v ten jeden, ten istý deň a vypol som si dole kúrenie. No nehal som to, ale
tak akože nemal som tam ani závit, takže som to nemal ako, dobre, mohol som si dať medzi tým nejakú tú spojku, gebo spojku a zavrieť to, ale reálne neurobil som to. A nejaký veľmi múdry sused prišiel v noci, večer a otvoril ventil. Dobrá čisko. Ja neviem, podľa mňa to muselo byť na schvál. Ja som o to presvedčený, hej. Že to robil na schvál. Samozrejme, že zrazu tam akože tyš, že potopa. S tým, že začalo to tiec. My sme tam akože hneď majiteľ tam býva blízko, tak to hneď doletel a on to vypol. Či jak to bolo? To už bolo dávno. No nejak tak, to je jedno. On to vypol. No lenže čo sa stalo? Vytopili sme dve poschodia. Akože nie, že vytopili, ale proste mali mokré steny o dve poschodia nižšie. No tak sme to tam akože malovali a jedno s druhým. Akože ľudia boli dosť nasratí, ale tak... Tak jasné, tak to je taká situácia, čo nasere. Ale to sú susedia, čo? Raz sa mi stalo, že kolegovi, však ty vieš Andymu, padla kofola. A akože úplne plná kofola, dvojlitrová a padla mu a vyliela sa mu v kuchyni. On to nevidel. A prišiel tak opäť 10 minút a videl tam mláku kofoly. A predstav si, že tie petrovské panelky sú tak úžasne robené, že pani kvapkal za strop kofola. Besandy. Akože tak pri okne len taká cikanička, vieš. Volal mi známy, že jeho švagrina alebo sesternica, teraz neviem, kto to bol, že potrebuje niečo spraviť, že či by som to vedel, že by to potrebovali a že ma posunie. A to ešte som, vieš, to som si akurát otváral živnosť, ešte to nejak začínalo, tak hovorím, však jasné, však super, budem mať robotku, jedný z prvých jobov, tak som jej ešte tam dával dosť drahý materiál, Ivar, živaracké veci, čo sú, inštalatérske, to sú nejaké zrovna najlacnejšie. A urobil som jej kompletne inštaláciu, presunul som umývadlo, jak potreboval a všetko som spravil. Urobil som si tlakovú skúšku iba vodou v tamojšom ako rozvode, že netlakoval som si to... Zrýchli to, budím sa. Kompresor alebo niečo. No a vieš, jak som to natlakoval, tak všetko bolo OK. To bol piatok, odišiel som, v nedeľu ráno telefonať, že prosím, zrýchlo dojdite, nám to strieka voda, že máme vytopené parkety. A? Tak som došiel a ivaracký fitting zle zalisovaný jeden. Tiekol, ale to Ivar má iba tieto fittingy, ktoré proste, keď sú dobre zašprecované, tak ti tečú. Ty to nezistíš. Ó, kamo, počujem, došla mi správa. Šéfko mi píše. Vytopený barák. Ne. Susedia zvolaj. Ne, že mladý už nepríde do práce. Ide robiť do Billy. Akože nejaký pomocník? Máme nového človeka, takého Ukrajinca, akože teraz z Ukrajiny, ale má 19 rokov. Počúva, prišiel prvý deň, tam bol u nás a to bolo štvrtok a piatok, nie, stredu to bolo. A štvrtok píše šéfkovi, že vedúcko, že nedojdem, lebo mám svalovú bolesť. Že mám svalovicu na celom tele, takže už nedošiel. No teraz to týždeň robil a už zase, no dobre, to je nič. No, vráťme sa k tým susedom, že teda najhorší sú tí, tak je to problém proste. Samozrejme, ja chápem, že proste babka, ktorá je zvyknutá na kľud a je doma celý deň a nemá čo robiť, tak reálne, keď sa jej začne niečo vrtať nad hlavou, tak je to problém. Áno. Akože problém pre ňu, nie pre mňa. Je to pre nich vyrušujúce. Jasne, že je to vyrušujúce, ale potom, keď prídu a začnú tým vrieskať a nepríjemný byť a toto. Ježišmar, jedna babka mi že kopala do dverí. Vyslovene, že ale šupy. Šupy, kopačky z otočky. Zotočky. No, to bolo jeden a to si pamätám, a druhú si pamätám takú špeciálku ešte. Dala hajky na bradu. Ináč, s týmito vchodovými dverami ešte druhý si pamätám, že robili sme u jedného zákazníka, ale dal si robiť presne, že my sme mu tam robili, čo viem, že elektroinštaláciu a sadrokartóny a od každého si dal robiť niečo iné, že niekto mu robil vodu, niekto mu robil, ja neviem, parkety, niekto... No proste mal majstrov na všetko, hej. Čo je v poriadku, však to v tomto problém není, lenže on prerábal ten byt, že vraj skoro rok. Hej? Uh-huh. Že proste, lebo on si to zle zmanéžoval, proste furt tam niekto chodil, potom medzi tým časom si to rozmyslel, nejak to prerábal, aj mal akože asi dosť peniazy a čo? No a na nome si susedia sa nasrali niektorí a mal úplne ufungel nové vchodové dvere, také blede, také biele drevo, také jak breza, alebo niečo také. A nejakým hnusným olejom smradlavým mu to pomalovali a takže tie dvere sú na zahodenie, že proste nejdu podobne do opravy. Ale to som ti zobral s tým vytopením ešte. Som si spomenul, že keď sme boli pri tých susedoch, tak mi volal asi 3 alebo 4 roky dozadu kamoš, že či nemám doma nejaké fittingy. Že jeho bratovi sa praskla stupačka, bola tam havarína služba, ktorá nemala nejaké fittingy, že či nemám ja, že by som to došiel rýchlo zavrieť. A normálne im to tečko, čo máš na stupačke, čo ide do vodomeru, tak to sa zlomilo, kámo. On býval na nejakom 10. alebo 11. poschodí a vytopilo to 6 poschodí.
Robili sme vchodové dvere. Menili sme vchodové dvere za nové. Akože dobytu? Áno, áno. Mm-hmm. Vchodové sú dobytu. Nie? Vchodové môže byť akože aj dobytovky, akože ja akože exteriérové vchodové. Nie, ja teraz sa pýtam, dobytu, že áno. Interiérové. Áno. Vchodové dvere dobytu. A teraz si predstav, že okolo toho je dosť akože špiny. Mm-hmm. Pretože reálne musíš vysiekať tie starú zárubeň, tam máš aj veľa betónu, aj prach, no, aj prach a tak ďalej, takže je z toho okolo veľa špina. My si vždycky snažíme tak, že olepíme, keď sme to robili, teraz už to málo kedy robívame, ale olepíme si igelitom proste, ak sa ide do toho bytu, necháme si len, čo viem, od dverí nejaký meter. A potom následne na to všetok vercajch a všetky veci sa snažíme mať na chodbe. Áno, ale tak na chodbe vonku. Áno, mm-hmm. Pretože nechceme urobiť proste bordel domácemu. V byte. Áno. Mm-hmm. V chodbu pozametáme, vždycky poumývame, samozrejme po sebe si budeme mať absolútny poriadok, aby ľudia mali všetko v pohode, ale reálne sa snažíme mať aspoň teda maximum na chodbe, aby tí ľudia nemali neporiadok. No a teraz si presne pamätám situáciu, že boli sme v takých tých klasických petržalských barákoch, čo majú 4 byty na poschodí, to sú tie trojizbáky, neviem, či vieš. Ale že trojizbák oproti, tak 4, no, taká však, kocka. Klasický ten vežiak, to sú tie vežové byty. No, tam sme mali rozložený vercach a tam je veľká tá chodba jedno z druhým. A teraz si predstav, že mal som vercach ani nie, že pred dverami toho suseda, ale proste na chodbe, takže proste keď ten sused prechádzal, lebo išiel z vedľajšieho bytu, prechádzal sused, tak prechádzal, myslel ísť do výťahu a zavádzal mu to. Ako nie nejak, že by nemohol prejsť, ale musel to nejako akože prekročiť, alebo čo, lebo mal som tam na tom rezačku proste na beton. To, na, to len prekračil, hej, som mal prekročiť. Kámo, Hiltka, hej, za koľko to mohlo stať, 7000 či 8000 stroj, proste fakt drahý, hej. A, lebo trvali sme tam zväčšiť, lebo zákazník chcel väčšie dvere a ešte o to bolo akože náročnejšie a bolo tam viacej špiny. Akože mali sme samozrejme odsávanie a všetko a tak ďalej, ale proste bolo tam. Hiltku som mal položenú na zemi, on vystúpil z dverí, nič nepovedal, ja som sa len pozeral, že vystúpil z dverí, že aha, idem, akurát som išiel dole z rebríka, že idem mu akože nejak povedať, a on normálne kopačku do tej hĺdky. Počúva, vo mne 100 čertov, hovorím, tak som, normálne, jak som niekto stál, tak som ho posunul, som ho normálne, tak som ho tak rukou, dlaňou posunul za srdce proste naspäť do bytu, hej, akože za hruď, vieš, som ho len tak posunul, hovorím, že počkáte si, ja to tu odpracujem a potom môžete prejsť, potom môžete prejsť a ešte raz dáte kopačku do nejakého narade, tak ja dám kopačku vám, hej. No tak, samozrejme, jasne, že hádka jedno z druhým na to povedal, vieš, že proste, že ej, ja sa budem stiažovať, a komu sa budete stiažovať? Keď vám niečo zavádzalo, tak mi to povedzte. Ja vám to veľmi rád dám preč. Keby ste, čo, ja som išiel dole, ja som to išiel dokonca odprátať. Kde ste to videli, že vy môžete do cudzieho majetku len tak kopať? Akože, ľudia sú šeli. To je predstav si, že by si tam mal bicykel, alebo ja neviem, čo, že nejaký sused a teraz rozkopiem ten bicykel. Detsko ti odkopne. Áno, detsko mi závadí, kopiem, že kdo lopty. Vieš, to je proste, ja to nerozumiem, títo ľudia, niektorí sú proste... Tak jasné, tak sú ľudia a sú ľudia. No, tak to je samostatná téma. No. To by bolo na 2 podcasty. Aj na 10 podcastov. Najlepšie, že húčali sme po sebe a už som bol akože dosť agresívny a teraz tam bola za ním len tého manželka toho pána, to bol taký starší pán, nejaký 50-60. A jak to bola tá jeho tá manželka, tak ho len tak ťahala sa na mňa, že poď Zlatko, poď, pozri sa na ňo, on ti možno ublíži, poď, pozri sa, vyholený. Pozri na toho psychopata. Vyholený, ujo, prosím. Potetovaný celý. Poď Zlatko, prosím, poď, že zavreli sa a zrazu ináš niekam nemuseli ísť, lebo odtedy sa dvere neotvorili. Ale dotedy, keď sme ho ťa neodišli, vieš. Celý čas boli zamknutí doma. To je to, čo hovorím. No, proste sú ľudia, ktorí akurát v danom momente potrebujú niekam ísť, keď ty pracuješ a... Ale dobre, a robili na schvál, vieš. Ale nech ide, ale nech sa nesprava jak hulvát proste. Mali sme raz pani susedku, ktorá reálne takto, napríklad som hovoril, že kopala do dverí, ale tak kopala, že proste reálne, že som teraz otvoril, čo sa deje. A ona zase začala niečo húčať, že hluk. A ja keď niekto na mňa takto začne húčať, akože čo sa týka susedov, že začne byť takto, ja už sa s nimi nehádam, lebo oni to chcú. Oni sú sa hádať. Ja sa s nimi nemám chuť. Niekedy som mal, keď som bol mladší, tak som mal chuť sa s nimi hádať a aj som si s nimi zakonfrontoval, akože úsne. Ale teraz už to robím si tak... Si zarepoval s nimi. Áno, ale teraz už to robím tak, jak z tých filmov, že vidím a len tak fúknem tými dverami a pred ním sa to zavrie, takže pred nosom, vieš, a psal na parky, choďte do paže, vieš, proste ja sa sami nebudem rozprávať, volajte si žandáre, hej. Čiže takto. A ona, ty predstav si, že táto suseda pichla nohu do, akože do medzi dvere, jak som ich zatváral takto, pichla dvoru, zase otvorila do korána, odstrčila tie dvere, že ich ešte dal som tam ruku, by nech by rozbila, ja neviem, dvere, alebo čo, a vošla normálne do bytu.
A začala normálne lamentovať, že čo tu vy prerábate? A ja, a vieš, a teraz čo ja mám robiť? Ja za prvé, ona tam nemá čo vkročiť, pretože ona to je súkromný pozemok. Ona nemá čo ísť do nejakého cudzieho bytu. V druhom rade, čo mám robiť ja? Však ja som mal schmatnúť a vyhodiť ju von z bytu, akože jak handru, alebo čo som mal robiť? To predsa nemôžeš. No a tak som sa postavil pred ňu. To je neprofesionál. No vieš, a tak som sa postavil pred ňu a hovorím, že ďalej už nemôžete a proste všetky, a vieš, predstaviť to divadlo celé, čo sa dialo, proste že reálne som jak šašo musel pred ňou stáť, ona kričala na mňa, ja kričam na ňu, že ona vypadne, nehaj ma, pustí ma. A ja hovorím, že ja vás nikdy nedržím. Hovorím, že choďte von, nemôžete byť tu v byte. A ona pustí ma. A ja hovorím, že ja ťa nedržím, ja som sa ťa ani nedotkol. A takéto veci. A potom čo máš robiť? A potom, a kým ja nezavolám policajtov, tak tu a nebudete robiť ani ňuk, že nebudete nič búrať, sekať, alebo že neurobíte nič. Že najlepšie by, keby ste boli vypadli z tohto bytu, kým ja zavolám policajtov. A ja, že ja, vieš, a potom, že jasne, pani, zavrel som dvere, jak som zavrel dvere, ju som chytil najväčšiu zbíjačku, čo sme mali, a len tak dobol, ja ťa neviem, ale to nikto kozmučo. Teraz idem zbíjať steny, ktoré nemusím. No jasne, však som vrtal, to sme len tak, vieš. Že? Ja si pamätám, počúvam, raz sme robili, tiež Petruške, predstav si, že sme robili v bráne, a robili sme byt, ktorý bol tak, že z druhej strany steny, ono to bolo, že to sú tie byty, ktoré sú trojizbové, alebo štvorizbové, a máš normálne vchod, potom je schodisko a napravo naľavo byt jeden a druhý byt, áno? A teraz, v jednom štvorizbovom byte sme robili a hneď vedľa v tom byte, vedľa, to znamená v ďalšej bráne, a nie cez chodbičku, ale v ďalšej bráne, bola suseda. A tá suseda si dala tú námahu a prišla nám akože frflať, že tam robíme veľa hluku. A to znamená, vyšla zo svojej brány, došla do našej brány, vystúpila sa, bo to bolo na najvyššom poschodí. A robili, že robíme hluk. Predstav si, že od mesiac, či o dva mesiace na to, sme robili byt, ktorý bol z druhej strany. Jej. Prisahám Bohu. Karma. To je karma. Ona, a ona tý kokos. A ona bola taká, že nebola, že by kričala, že by bola nejaká strašne zlá, ale bola nepríjemná. Vytrhala si vlasy rovno. Bola nepríjemná, mala proste tam takých puberťakov dvoch a bola nepríjemná proste, vieš, lebo ona asi vyzerala to tak, že do obeda je presne asi v robote a po obede bola proste doma. No a bola proste... Tak, ale po obede už nerobíte. Ale robíme niekedy, napríklad tie prvé, keď sa robí zbíja, že prvý týždeň... Tak nerobíš do 6. No nie, ale tak do 4. Hej. Tak o 4. sa prichádza... Ale ona myslím po obede, že bola po obede po 12. Ja, že po 12. Po 12. Aha, dobre, tak ja som to pochopil, sorry, inak, že po obede. No a teraz si predstav, že sme jej robili prakticky, a to bolo, že behom pol roka sme tam boli trošie 4 mesiace vedľa nej. Alebo tak nejak. Ty si postupne už ste si na seba aj začali zvykať, čo? No, už sme si kamošili. Už to brala ako klasiku, rutinu. Každé ráno. Ona mala presne takúto nejakú hlášku, že tak toto som ešte nezažila, že toto podľa mňa ešte nikto nezažil, alebo čo, vieš, ale taká, no. Tak už čo môže spraviť, vieš, no už to tak je. A nejakú... odkazy, vieš čo, vieš, keď dáš papier, ne? A napíše, že bude sa rekonštruovať vtedy a vtedy. Áno. A teraz dáš napríklad, že, lebo však bežne sa jeden byt, keď robíš kompletku, nejaký trojštvorizbový byt, trvá 2 mesiace aj s nabitkom. Áno. To úplne bežne, no, to je ešte dlhý čas. Hej. To si málo povedať. Niekedy je málo. No my to sa snažíme napríklad do 2 mesiacov, lebo robíme aj ten nábytok. A teraz si predstav, že tí ľudia tam vypisujú tie odkazy, že a čo tam akože budete robiť 2 mesiace? Alebo že mesiac, viac nie. Áno, tak nie, tak sú želiaky takýto. Alebo bolo, že niekedy robíš presne, že dlhšie, že čo ja viem, nábytok, nie? A už keď robíš, ja viem, druhý, tretí deň nad ten dátum, tak hovorili ste, že len dovtedy, vieš? Ale takéto tieto odkazy sú návšie proste. Áno, hej, no, že to, tak ale dobre, toto už je to, čo sme sa bavili zase do kolečka, že to sú špekulanti ľudia, ktorí budú stále vymýšľať a ktorí sú, si nedajú pokoja. To je tiež zaujímavé, že robíme tam hluk jak prasa a niekto nám potom začne búchať po radiatre. A ja si hovorím, že si retardovaný? Myslíš, že toto mi vadí? Že toto je vec, ktorá... Toto mi vadí, toto ma uspokojuje. Toto je príjemný zvuk, vieš, že toto není prosím problém. Toto ma uspokojuje, prečo to robíš? Čistota na schodisku. Výťahy. A tak, ježiš, toto je téma. Toto sú všetko témy, ale ktoré sa mňa netýkajú. Počujem, a to sme mali, vieš, koľko príkladov, že my si vždycky výťah oblepujeme. A teraz, koľkokrát sa nám stalo, že vieš, ty môžeš si aj nafotiť ten výťah predtým, ale nevidíš tam všetky, lebo všetky tie výťahy, keď není fungel nový, tak je tam plno škrabancov, všetky jasne, veci. A teraz príde ti, potom, jak sme dokončili stavbu, tak odlepíme si tie papiere a igelity z toho výťahu. Ideálne aj polystyrény. No jasné, a príde človek, ktorý ti proste povedá, že no, tento škrabanec tam nebol. Tento škrabanec tam nebol. Výťah má 30 rokov.
najlepšie, také. Ale asi, ty si robíš srandu, ale vážne? No však ja to myslím teraz úplne, nie, som si nerobil srandu. Ja si je, vieš, že proste to, čo, to proste, však tu máte 1 300 000 avancov, hovoríte, že toto sme my urobili? Alebo presne, ďalšia vec, nosíme sádor kartóny, ne? A sádor kartóny 90%, keď nie sú dlhé výťahy, v tých menších schodiskách, čo sú tie štorizbové byty, čo dáme, sa ti nezmestí do výťahu, musíš pešo. To znamená, že reálne veľakrát sa stane, že tým sádor kartónom džugneš niekde dohore do omietky, alebo čenče. Zase, 90% tých schodík je proste ogrcaných. Áno, hej, no však keď sa to stane. A on ti začne ukázať, že no dobré, ale túto táto prasklinka, túto odrapená táto omietka tam nebola. Ja to berem. Hej, my sme to vždy po sebe opravíme, lebo keď každý k tomu bude takto pristúpať, tak naozaj tie schodiska potom vyzerajú tak, ako vyzerajú. Áno, však, ale reálne, keby tu boli tie schodiska, že krásne, hej? A poviem mi, že dobre, toto ste to spravili, nepoviem poslovo. Áno, novostavba napríklad. Novostavba, že tam to vidíš hneď. To je krásny príklad toho, že áno. Tam vidíš každú jednu nejakú blbosť, ale akože áno. A potom prach na schodisku, ježišmarja, to je krása. Povie ti, ja mám prach až doma. A hovorím, jak môžete mať prach až doma? No pozrite sa, túto zvonka, pred dverí si nanesiem ten prach až, a hovorím, ale jak to môžete mať prach, keď ja tam vždycky na Fajerond proste umiem dlážku, ne? A ona, že no ale však cez deň som tam išla. No hovorím, tak ale ja nemôžem po každom prechode si umyť dlážku, hej, tak vždycky to robím raz na Fajerond, ne? Že proste, keď robíme prašné nejaké, nosíme prašné bordel, tak proste na Fajerond si tú dlážku umiem. Ja to robíme, hej, pretože je to dobré proste, keď je tam moc prachu, samozrejme, inak to len pozametám. Ale ty chápeš tú logiku? Že proste tí ľudia si myslia, že ja neviem, akože trošku takého spolunážívania. Ja mám takého chalaniska, čo s ním robím takto sem tam byty, vieš, on robí také kompletné činnosti, povedzme, že vymuruje, okachličkuje, hej, neurobí elektriku a vodu, hej, na to si volá takto inštalatéra jak mňa a elektrikára. Ale urobí tieto všetky roboty a on je taký monk, on si vždy zoberie 2-3 trička, hodí ich von na rohošku a predtým, než ma pustí preč, tak mi povie, že dobre, predtým ale než odídeš, tu si poriadne očisti nohy na tom tričku. Akože na druhú stranu chápem, hej, lebo jasne. Robíš menej bordelu. Môžem si klopať, že fakt naozaj mám šťastie asi zatiaľ na susedov. Lebo aj keď som robil, či už je to v meste, centre, čo sú tie tehlové byty, vieš, tie tehly hnusné, pálené, raz sa mi stalo dokonca minulý rok, to bolo na Medenej, kamo, ja som sa susedovi cez sadrokartón do mňa prebúral. Čo ti? A počujeme, tam bola no mňa šupka iba, že 5 cm potier, ja som nechápal, proste betón. A to boli také tiež? tie, jak sa, Pavlačové? Áno, Pavlačové. No ale halus bola to, že toto bolo na prvom poschodí a dole bolo nejaký, neviem, či to byt bol alebo z kancelária a ja som sa tam normálne prevrtal a nikomu to nevidelo. Mali tam niečo také, ale mali tam dieru v tom kazetovom alebo sadrokartónovom strope, lebo ja som tam videl ľudí sa hýbať. A ja som sa hneď schoval, že a potom som to rýchlo zapenil a oni si dobre. Nikto sa neozval. No, mne sa takto stalo raz doma, že som sa prebúral do vedľajšej kúpeľne. Som v kúpeľni niečo vrtal a zrazu že trc a na druhej strane do sprchaču som a teraz ja kúkam tam, ale počkaj, ale nepredstav si, že dierku. Aha, suseda sa sprchuje. Nie, že dierku, že navrták, ale tam odpadla kus normálne, kachličky. Takej tehly a kachličky, to znamená, že ja som tam mohol obchať aj ruku, ako keby. A ja som tam kúkal, ja som videl cez tú dieru, akože donútra, do toho bytu, vieš, proste, presne, keby sa tam nikto sprchoval, tak tam šmátram ručičko a proste ruka šmátralka, hej. Pozor na tohto stavbára. Glory hole, rozumieš? Glory hole. Si koko. Tá práca je prašná, je to ťažká robota a tým pádom aj ťažké stroje tam prichádzajú a hluk bude vždy na stavbe. Berte to tak, že vždycky je lepšie, keď si váš sused urobí naraz celý byt, pretože áno, je tam proste 2 mesiace hluk, ale má tam 2 mesiace hluk. Ale je horšie, keď si ten človek, ten váš sused, prerába 16 rokov byt. Sú takí, vieš, ktorí furt niečo, takí tí všeho majstri, ktorí si každý víkend niečo prerábajú. Áno, áno. Tak čo je horšie, hej? Má rád v živote pestrosť, vieš. Chce to mať vždy každý víkend iné. A každý potom víkend len počuješ. Počujeme, tam, kde ja bývam, ešte to nejako na záver. Toto ja mám skôr skúsenosť so susedmi a to ja podľa mňa mám... Opačno, vidíš, no? To ja mám podľa mňa nervy zo železa. Ja mám normálne susedov, ktorí proste hudbu, party o 10:00 v noci, začnú karbošku pustia.
Normálne karbušku tam prerábal niekto vedľa byt, robil to taký nejaký ošuntelý pánko, to neviem, čo to bol, nejaký chudák asi, čo ho niekde našli, aby išiel za pár šupek prerábať, počuj, ten tam bol, že od rána do noci, to tý kokos, do noci tam bol pri Santi Bohu a on tam búchal parkety, sekal, rezal kachličky, vieš, to je, jak zúči karboška. Večer o 9. Večer o 10. o 11. kámo, to ste nesrandujem. No v noci proste 10 hodín, 9, ja neviem teraz, aby som neklamal, ja kúkam, že to si robíš. Ja som u toho, že takto o 11. búchal parkety. Že on si tam trieskar. Ale dobre, jeden večer to zvládnem. Ale toto robil typek 2 týždne v kuse. No, to je ten naši prípad. To je ten naši prípad.